Vitajte priatelia pri sledovaní programu Môj dom, môj hrad. Ak patríte k tým, ktorí sa zaujímajú o energie, o ich úspory a o domy, v ktorých sú minimalizované náklady na kúrenie, ste na správnej adrese. V nasledujúcich 25 minútach totiž budeme hovoriť predovšetkým o domoch, ktorých majitelia pamätali na budúcnosť, pretože pamätali na to, že zásoby fosílnych palív nie sú nevyčerpateľné. Pán architekt, na koľko rokov sa odhadujú zásoby fosílnych palív, predovšetkým zemného plynu a ropy? Približne na 50 až 100 rokov. Záleží na tom, koľko tých zásob ešte objavíme, ale spotrebovávame ich stále viac, než nachádzame nových. Takže približne za to storočie sa nám tieto zásoby minú. Čo bude potom? To ešte poriadne nevieme. Nemali by sme dopustiť, aby taká situácia nastala, lebo toto nie sú len paliva, to je aj hodnotná surovina. A už dnes by sme mali začať šetriť tak, aby tieto zásoby vydržali aj našim potomkom. No je samozrejme, že časť tých zásob treba rezervovať pre priemysel, no ale potom, čo máme robiť my, ktorí bývame v bytoch a v domoch? V prvom rade sa tu snažiť šetriť energiou, najjednoduchšie šetriť energiou na vykurovanie. Stačí urobiť tie domy dobre zateplené, nízkoenergetický alebo pasívny dom spotrebováva snáď až rádovo menej energie na vykurovanie než bežné domy. Vieme šetriť energiou aj na prípravu teplej vody. A keď je dobre navrhnutý dom, tak v lete nepotrebuje klimatizáciu. Takže na tú prevádzku domov, vrátane aj domácich spotrebičov, ktoré môžu byť úspornejšie, vieme spotrebovať len zlomok tej energie, ktorou dnes doslova mrháme. No a o takýchto domoch dnes budeme, priatelia, spolu hovoriť. Dnes najskôr navštívime dom, ktorého majiteľ nám už pred 4 rokmi avizoval, že ho mieni stavať v pasívnom štandarde. Potom si odskočíme do susedného Rakúska a predstavíme vám energeticky pasívny dom známeho architekta Hermana Projera. A do tretice to bude ďalší pasívny dom, ktorý ako jeden z mála takýchto slovenských objektov úspešne prešiel aj tzv. Blow door testom. A v rámci rubriky Ako býva, dnes navštívime výfarníčku Mimi Jakubisovú, ktorá býva priamo vo svojom ateliéri. Dnešné putovanie začneme v dedinke neďaleko Senca. Majiteľ tohto objektu sa rozhodol, že pri realizácii svojho sna o vlastnom bývaní bude pamätať na budúcnosť. Utiekli sme pred zimou, ale tu je prekvapujúce teplo. Vravíte, že tento dom nemá konvenčné kúrenie? V podstate nie. Je tu určite vykurovací systém, ale ten nám ohrieva len vetrací vzduch. Čiže tu je rekuperačná jednotka, dá sa povedať. Je tu vetranie s rekuperáciou a po veľkú časť roka tu vlastne vôbec nemusíme dáke ďalšie teplo do toho systému dodávať. Ale je tu príjemne. Ale ja sa chcem najprv spýtať na ten dom, ako on vyzerá zvonka. Vy ste ho kreslili, vy ste ho riešili. Prečo vyzerá tak, ako vyzerá? Snažili sme sa tu zachovať pamiatku, pripomienku toho pôvodného objektu, ktorý tu stal, ktorý sme v pôvodnom projekte vlastne chceli aspoň z časti zachovať, ano. Rekonštruovať. Bohužiaľ sa to nedalo pre jeho zlý technický stav, ale aspoň sme skúsili ten... Takže bol zvalený pôvodný dom? Musel byť zvalený, ale snažili sme sa aspoň v tej čelnej fasáde tú pripomienku miestnej tradičnej zástavby zachovať. Dobre, tie ďalšie pohľady, ktoré vidíme z dvora... To je už moderná architektúra, ktorá vychádza aj z toho, aké tu máme podmienky, veľmi úzky pozemok, nemožnosť obrátiť sa k susedom takými väčšími zasklenými plochami, takže obytné miestnosti musíme mať do záhrady na západnú stranu otočené. Tento dom je mimoriadne kvalitne izolovaný, ale počítali ste aj s nejakými tepelnými ziskami a orientáciou na slnko? S istými tepelnými ziskami sme rátali, aj keď na tú južnú stranu, odkiaľ ich najlepšie vieme využiť, máme pomerne málo okien otočených, lebo tam máme vlastne toho suseda. To je tá úzka parcela. Tá parcela je veľmi úzka a vlastne tie solárne zisky z južnej strany pôjdu skôr do zimnej záhrady, ktorá ešte je nedokončená, to oplaštenie schodiska, ktoré vlastne ani nebude vykurovaným priestorom, ale tie slnečné zisky aj v zime nám zabezpečia, že tam bude príjemne a bude sa dať v pohode prejsť na poschodie.
Investor nás o svojom zámere pustiť sa do výstavby energeticky pasívneho domu informoval ešte v štádiu príprav pred zhruba 4 rokmi. Prípravy sa trochu natiahli. Dnes má už ale celú anabázu šťastne za sebou, aj keď dom ešte celkom dokončený nie je. Ako vyzerala stavba, realizácia tohto domu? Myslím, keď už boli hotové návrhy, projekty. No aj samotná tá príprava trvala nejaký čas, ale v podstate samotná výstavba prebehla veľmi rýchlo, aj keď som tušil dopredu, že teda to nie je pomalý proces, ale to prekvapenie z tej rýchlej výstavby sa dostavilo, keď v podstate dom stál zastrešený na 4. či 5. deň výstavby. Áno. Teda nerátam základovú dosku samozrejme, lebo to je iný proces. Vy ste to robili s firmou svojpomocne na kľúč? My sme si našli firmu, ktorú sme požiadali, aby nám dostávala dom do určitého štádia tzv. Hrubej stavby, pretože potom sme už chceli pokračovať s vlastnými nejakými predstavami, ktoré v tom čase ale ešte neboli ujasnené. Čiže oni postavili nejaký skelet, ten sa nejakým spôsobom obalil a tie dokončovačky už boli na vás viac, áno? No, tak dokončovačky. Dokončovačky, čo sa týka inštalácií, dajme tomu, ale samotnú hrubú stavbu postavili v podstate z privezených panelov, ktoré sa na stavbe potom vyplňali minerálnou vlnou. Takisto sa vlastne robila dodatková fasáda. No a v podstate po nejakom možno roku čistého času sme sa sťahovali. Áno. Tu v tomto dome nemáte konvenčné kúrenie, vonku je pekne pod nulou, fúka studený vietor, vy tu chodíte v krátkych rukávoch. A v šortkách. A v šortkách. No, je to naozaj veľmi príjemné prostredie. Musím povedať, že sami sme boli veľmi milo prekvapení, aj keď predtým sme sa už stretli v iných domoch so systémom riadeného vetrania a s tou takou mikroklimou bytovou. Ale je predsa len iné žiť v tom dlhšiu dobu a prežívať to, mať možnosť prežívať teda tú príjemnú klímu v interiéri a snáď takým najlepším garantom toho skvelého bývania je moja 86-ročná mama, ktorá 70 rokov trpí astmou a tu sa cíti príjemne. Čiže môžete povedať, že je to aj zdravé bývanie, určite, áno? Určite. Jednoznačne. Máme taký síce amatérsky, ale je to vlhkomer a máme tu v priemere tých 55 až 60% celoročne tej vlhkosti. Takže aj z toho hľadiska to vidím ako veľmi zdravé bývanie. Aké sú tu faktúry za energie? No, možno pre niekoho skutočne neuveriteľné, ale v priemere sme platili mesačne okolo 1500-1600 korún za všetky spotrebované energie. Čiže ročne? Ročne to vyšlo na nejakých, ak ma pamäť neklame, 18600 korún za všetko. Interiérovú teplotu je možné regulovať ako v ktoromkoľvek inom rodinnom dome. Srdcom celého systému je rekuperačná jednotka, v ktorej odchádzajúci vydýchaný vzduch môže odovzdávať až 90% svojej energie vzduchu prichádzajúcemu. Sú tu prekvapujúco nízke náklady na energie, na vykurovanie. Aké sú však investičné náklady pri výstavbe takéhoto domu? Sú veľmi vyššie? V tomto prípade boli len trochu vyššie, aj vďaka tomu, že ten dom bol robený čiastočne svojpomocne. Je to vlastne klasická drevostavba. A tie náklady sú skutočne rádovo nižšie. Možno by nás aj mohlo prekvapiť, že takých domov sa nestavia viac na Slovensku, ale u nás chýba tradícia, aspoň tých obyčajných nízkoenergetických domoch. Aj tie sa vlastne u nás veľmi nerobili. Toto je pomerne nová, môžeme povedať, technika alebo prístup ku stavaniu. Ale asi sú to aj nejaké záľudnosti pri takejto stavbe, čo sa týka tesnosti, únikov energii. Áno, tieto stavby sú, by som povedal, veľmi chúlostivé na kvalitu realizácie. A to je možno aj to, čo nám tuto spôsobuje trošku problémy. Na Slovensku nie sme na takú kvalitu veľmi zvyknutí. Čiže takáto stavba si vyžaduje precíznosť pri realizácii, dá sa povedať, áno? Áno. Nájde sa už aj na Slovensku pár firiem, ktoré to vedia urobiť, ale stále to nie je ten bežný slovenský spôsob stavania. Neuplynuli ani 2 mesiace od vtedy, čo sme si mali možnosť vyskúšať, čo znamená nedostatok zemného plynu. Čo si o výstavbe domov, v ktorých sú minimalizované náklady na energie, myslí Björn Kierulf.
Ja si myslím, že každý, kto býva v dome, dneska cíti, že náklady na energie stúpajú. A keď ešte tá energia neprichádza a plyn sa zastaví, tak treba vážne nad tým uvažovať, ako stavať, aby sa spotrebovalo skutočne čo najmenej. Je to dobré pre štát ako taký a je to aj výhodné pre peňaženku jednotlivca. Poďme sa teraz pozrieť na jeden zaujímavý rodinný dom v Rakúsku, ktorý si pred viac ako 10 rokmi postavil architekt Hermann Projer. Treba povedať, že ide o medzinárodne uznávaného odborníka, čomu zodpovedá aj kvalita architektonického riešenia tejto realizácie. No práve na príklade tohto originálneho konceptu chcel architekt dokázať, že nadštandardné úspory energií je možné dosiahnuť aj pri takto výrazne členenej stavbe. V tomto prípade tvorcovia dosiahli požadované parametre kvalitou konštrukčných materiálov, nevyhnutnou kvalitou realizačných prác a takisto vhodným zónovaním domu. Čistý, triezvy a nepochybne originálny koncept architekt umocnil a zušľachtil aj využitím technológií pre energeticky pasívny dom. Srdcom tepelného režimu tejto stavby je systém riadeného prevetrávania so spätným získavaním tepla, ktorý dokáže aj v zimnom období nahradiť konvenčný spôsob vykurovania a vytvoriť tak v interiéri tepelnú pohodu. Zvyškovú potrebu tepla pokrýva tepelné čerpadlo a teplú vodu v zásobníku pripravuje solárne zariadenie, pričom takýmto spôsobom sú prostredníctvom podlahového vykurovania dohrievané aj kúpeľne a niektoré ďalšie miestnosti. Čerstvý vzduch ohriaty na požadovanú teplotu sa v dostatočnom množstve vháňa do miestností vetracími otvormi. Výsledkom je optimálna tepelná pohoda, zdravé bývanie a až 80% úspora energií. Čo povedať na takýto a jemu podobné domy? Rakúšania, aj keď zarábajú niekoľkonásobne viac ako Slováci, sú ochotní premyslene šetriť a myslieť na budúcnosť.